Čo je to Theta Healing? Theta Healing pozostáva z dvoch slov, a to Theta a Healing. Je to liečenie v stave Theta. Stav Theta je veľmi uvoľnený stav mysle, napríklad pred spaním. Do stavu Theta sa dostávame pomocou špeciálnej Theta Healingovej meditácie. Čiže je to vlastne meditačná metóda. V stave Theta dokážeme komunikovať s našim podvedomím. Naše podvedomie tvorí 95%, dokonca niektoré zdroje hovoria až o 96%, a naša myseľ, naše vedomie tvorí tých 5% alebo tie 4%. Čiže keď sme v stave Theta, dokážeme komunikovať s našim podvedomím a rozpamätávať si na veci, pocity, vône, emócie, spomienky, na ktoré si bežne nepamätáme. Za mňa sa Theta Healing spája s obrovskou láskavosťou, s obrovskou. Veľmi často sa skloňuje alebo používa slovo bezpodmienečná láska. Pretože Theta Healing vedie k tomu, že sme všetci milovaní, sme všetci súčasťou toho božského, sme ako keby iskrička, že sme všetci jednota. A sme úplne dokonali, presne takí, akí sme. A robíme to najlepšie, čo vieme. Sme bezpodmienečne milovaní, sme neustále podporovaní za každých okolností. Máme rodné právo v podstate na čokoľvek v tomto živote. Byť šťastný, dosiahnuť to, po čom túžime, tvoriť vďaka tomu svoju prítomnosť aj budúcnosť. Theta Healing je filozofia. A mne táto filozofia veľmi pomohla k dozrečiu a prebračiu zodpovednosť za svoj život do svojich rúk a stať sa tak tvorkyňou svojho života. Moja predstava je taká, že za všetko, čo sa v mojom živote deje, a je to dobré, aj to zlé, som zodpovedná ja sama. To znamená, že sama som si toto všetko, čo sa v mojom živote deje, vybrala. Samozrejme nie presne tak, ako sa to deje, ale vybrala som si to preto, aby ma tie situácie, ktoré zažívam, niečo naučili. Čiže moja predstava je taká, že tu na Zemi sa stretávam s dušami, s ktorými som sa ešte predtým, než som prišla do tohto života, na túto Zem, dohodla, že sa tu stretneme a že mi pomôžu sa naučiť veci, cnosti, získať skúsenosti, ktoré moja duša potrebuje získať a potrebuje sa naučiť. Čiže všetci ľudia, ktorí sú okolo mňa, sú mojimi učiteľmi alebo mojimi trénermi. A všetko je to na základe toho, že som sa s nimi na tom dohodla. Samozrejme, že sa častokrát jedná o situácie, ktoré nie sú príjemné, ktoré sú bolavé, sú traumatické a vedomé si neviem predstaviť, že som si ich vybrala, alebo že by som ich chcela alebo potrebovala a určite by som ich nechcela zažívať. A o tom to práve je, že keď nechám na seba pôsobiť túto myšlienku, že som si to vybrala, tak môže tam nastať veľký hnev aj na samú seba, že ako som to vôbec mohla urobiť. Prečo som si takéto niečo vybrala? Ako ma to mohlo napadnúť? A tam prichádza, teda má prísť, alebo musí prísť k odpusteniu samej sebe, že som si takéto niečo vybrala. Že to je jedna vec. A keď sa toto stane, tak vtedy dokážem sa tak napojiť na svoju tvorivú silu, že dokážem s týmto všetkým pracovať a tvoriť si svoju prítomnosť a budúcnosť presne podľa svojich predstav. Pretože my sa nemusíme učiť traumami, cez bolesť, cez nepríjemné situácie, ale my sa môžeme učiť v láske, v harmonii, v ľahkosti, v radosti. A to je práve to,
na čo my zabúdame, že keď sa odpojíme od zdroja, tak ideme práve tou cestou tej bolesti, toho neľahkého. A keď sa opäť napojíme na ten zdroj, čo Theta Healing umožňuje, zase sa stať súčasťou toho božského, stať sa súčasťou toho zdroja a nechať sa viesť v dôvere v život, v ľahkosti, v láske, v tom, že som podporovaná, že za každých okolností je tu pre mňa tá podpora, tak potom sa to dá všetko zvládnuť o mnoho ľahšie a naozaj sa dá učiť a žiť v tej ľahkosti. A ja k tomuto vediem aj svoje klientky. K tomu, aby prevzali zodpovednosť za to, čo sa im deje. Tým spôsobom, že prevezmú túto teóriu, že si toto všetko samé vybrali. Nie je tie konkrétne situácie a to, ako sa to stalo, ale to, že si vybrali, že sa naučia tieto cnosti a že im k tomu tie ostatné duše pomáhajú. Čiže kdokoľvek, kto nám spôsobuje nejaké traumy, zranenia, je náš učiteľ. A aby sa snažili z každej takejto situácie vyťažiť maximum. Pretože pokiaľ za to neprevezmem svoju zodpovednosť a budem z tých traum, z tej bolesti, z toho všetkého nepríjemného, čo sa mi stalo, obviňovať druhých ľudí, im to dávať za vinu, tak ma tu bude udržovať v energii obete a odtiaľ sa nedá tvoriť z tejto energie. Odtiaľ sa nedá posunúť ďalej. Keď som v energii obete, nedokážem nič vytvoriť. Čiže pre mňa je toto jediná cesta, uznať si, že som si to vybrala a zmieriť sa s tým, odpustiť sama sebe, že som si niečo takéto ťažké pre seba pripravila, že som vlastne nevedela, čo činím a odpustila si to. A keď už mám teraz tú vedomosť, tak si môžem vybrať ísť tou ľahšou cestou. A práve vtedy, keď opustím túto energiu obete a prestanem za to všetko obviňovať druhých ľudí, ale zmierim sa sama so sebou, tak vtedy sa dostávam do tej tvorivej sily, do tej tvorivej energie. Začnem sa napájať na seba samú, na to svoje podvedomie, na to, čo je vo mne, čo je ten môj potenciál, tak vtedy tam vznikne také precitnutie a odtiaľ môžem začať tvoriť. Toto je ten bod, z ktorého si ja viem vytvárať svoju budúcnosť. A môžem sa rozhodnúť si ju vytvárať v láske, učiť sa v radosti, v hojnosti, podľa svojich predstav. Takže toto je to, k čomu ja vediem svoje klientky. K maximálnej zrelosti, zodpovednosti za svoj život, za odhalenie svojho celého veľkého potenciálu. Aby tento prechod bol jednoduchý, aby bol ľahký, aby bol znesiteľný, aby bol vôbec možný, tak na to som tu ja, aby som tie klientky tým prechodom z tej energie obete do energie tvorkyne svojho života, respektíve tým procesom toho dozrievania, toho uvedomenia si, že som si to ja sama teda vybrala a tam to môže bolieť, to dozrievanie občas bolí. Tak na celý tento prechod som tu ja ako podpora. Nemusíš byť na to sama, viem ťa celým týmto procesom, pretože to je proces, to sa nestane cez noc, to je proces, tak ťa viem týmto procesom previesť. Viem byť tvojou podporou, viem ti ukázať ako.